čaute, čaute, ja vás zdravím, krásny deň vám prajem. Som sa trošička dlhšie neozvala, oči ma boleli a ešte kvapka mažem. A viedla som kurz majster uzávierok, ktorý sme včera večer ukončili. A dnes idem, mám dovolenku, zobrala som si teraz týždeň dovolenky. A idem relaxovať. No a cez to všetko, aj keď idem relaxovať, tak veľmi rada využívam takto jazdu autom na to, aby som vám povedala o novom kurze, ktorý bude od 1.11. a bude to online kurz vedený mnou osobne a bude v skupine Stan sa pedagogovou košikárkou za 14 dní. No už sa teším, dievčatá už pribúdajú, už sa začínajú objednávať aj balíčky v e-shope, takže v e-shope sa to reže, balí, chystá, brúsi, všetko tip-top. No a ja sa veľmi teším, lebo mám tu nachystané veci, ktoré vám budem pomaličky prezentovať, čo sa bude diať, ako to bude, jak sa budete učiť. A prvý deň si vlastne vysvetlíme, to bude len taká krátka mini teória, aby ste vedeli tie základy, to čo napríklad mne chýbalo, keď som začínala pliesť košíky z pedigu, čo som netušila. A to sú všetko veľmi dobré veci, ktoré keď vieš dopredu, už ťa to nezastaví pri pletení, nebudeš musieť rozmýšľať nad tým, keď zoberieš tie prúty do ruky, alebo keď ti príde ten prvý balíček z e-shopu, že čo mám teraz robiť. Vlastne budeš mať dopredu zodpovedané všetky otázky a cez to všetko aj tam v skupine, v ktorej ten kurz povediem naživo, tak cez to všetko sa môžeš pýtať, lebo ja už keďže pletiem 14 rokov a preto som aj ten kurz nazvala, že 14 za 14 dní, pretože ti odovzdám jeden celý rok za jeden deň. Proste to, čo som ja zisťovala krok za krokom, nadrobno, tak tebe to budem vedieť vysvetliť, povedať, ukázať a keď to aj budeš počuť, tak jak hovorili dievčatá, alebo hovoria dievčatá v mojom kurze, keď nám to už povieš, je to ľahké, je to aha, ako vtedy si to uvedomíš, ale pokiaľ ti to nepoviem, tak ti to nenapadne. Proste, jak povedala Vieročka, že jej, jaké jednoduché, keď mi to povieš, ale same by mi to nenapadlo. Takže ja sa veľmi teším, ako začneme tie prvé dva dni, v podstate prvý deň si dáme takú teóriu, porozprávame sa, môžete mi dávať otázky a ja vám budem na ne naživo odpovedať, no a potom myslím si, že už ďalší deň pletieme a potom ukážem vám, ako začínať, tri spôsoby začiatkov a potom budeme tie košičky opletať. Takže budeme mať 3 týždne intenzívne v pletení košičkov a urobíte si aj takúto čajovú, alebo teda hviezdu na čajovú sviečku. Potom si opletieš takéto sánky. Takže aj Mikuláša si sa predpripravíme na Mikuláša. Potom budeš mať rôzne dna, ktoré sú hodné pre začiatočníkov. No proste, ja si potom, keď už budem na mieste, tam kde som, ja si tam pozriem ten harmonogram presne a budem vám k nemu všetko postupne vysielať, aby ste presne vedeli, o čo ide. Aj keď si zadáš tam meno a e-mail a link, tak tam ti prídu informácie, ktoré aj presný rozpis kurzu, ktorý budeš absolvovať. A balíček mám pre teba komplet pripravený, takže všetko to, čo si zaklikneš v e-shope, alebo keď si odošleš objednávku na tento kurz, tak tam ti príde stránka, na ktorej si len klikneš na tlačítko, prenesieš sa do e-shopu, tam si objednáš ten materiál, ten balíček a potom už sa len necháš viesť. Povediem ti ruky, naučím ťa také veci, o ktorých som ani ja nesnívala po 14 dňoch, nie to ešte po nejakých 5-6 rokoch pletenia košíkov z pedigu. No a my, čo sme vlastne včera končili kurz, tak ma veľmi teší, že dievčatá mi tam
napísali, že vďaka mojim kurzom sa posúvajú ďalej. Takže vďaka mojim kurzom sa posunieš ďalej. Odovzdám ti obrovské know-how, odovzdám ti také informácie, o ktorých proste, ak by si to skúšala sama, alebo môžeš to skúšať sama, to je úplne, úplne v pohode, v poriadku. Bolo veľa dievčat, ktoré začínali samé a potom hovorili, že najprv som sa tralalakala dlho a až potom som vďaka týmto kurzom zistila, že čo všetko sa v podstate, čo všetko som si mohla a aký čas som si mohla ušetriť, keď by som mala na začiatku takéto kurzy. Takže pozri si hore, prihlás sa, zadaj si meno e-mail, tam ti prídu informácie o kurze, máš tam hore link, alebo teda máš tam hore položku, že o kurze a získať kurz. A ja sa teším na teba 1.11. sa vidíme. Majte sa krásne a do pletenia. Katarína Rybiška, naučím ťa plieť košíky z pedigu v pohodlí tvojho domova. Sa zabudla predstaviť. Čaute.